vítajte pri mojom úplne prvom videu z hry Minecraft. A je to Let's Play a moje meno je Tiaro789, takže asi môžeme začať. Toto vymažem a Create New World. Načítáva sa mi mapa. Na začiatku to bude asi trošku viacej sekať, no ale tak to nevadí. Bo sa bude načítavať mapa. No, toto sa mi trošku viacej páči, toto vygenerovanie. Jo, hen budú slajmovia, tu máme tieto prasiatka. A čím asi tak začneme? Asi narúbeme stromy. Jo, vlci, aspoň si potom môžeme mať koho chočiť. Takže začneme sekať drevo. Ja si pustím zvuky na 3. No, dáme 5, no dobre. Tak back to game. Takže to by bolo tak, dobre. Malo by to byť trošku lepšie. Aspoň budete počuť zvuky. No ja ich počujem, ale dúfam, že ich budete počuť aj vy, keď takto ešte napravím neskôr. Ale mali by ste ich počuť. Takže koľko asi tak naťažíme toho dreva? Neviem, ale to si skúsim to trošku slabšie natriasiť. Dobre, takže čo teraz? Počkaj, lagy. Lag. Generuje sa mi mapa. Počkaj chvíľku. Čakáme. Tak, dobre. Už by to malo ísť v pohode. A to nemôže byť ten Audacity, pretože to by nemalo zaťažovať procesor. A dúfam, že tie lagy ani nebudú, lebo keď to vyrenderujem, tak by asi ani nemali byť. Takže, niečo o mne. Volám sa Tiaro. To asi každému známe. Ale tak, budem točiť túto sériu po 15 minút. Tak, približne to by mohlo stačiť. Videá by mohli vychádzať, neviem, každý druhý, alebo tak nejako, každý druhý deň. Toto zrenderujem neviem kedy a na YouTube neviem kedy. Takže to by bolo tak všetko k tomuto o YouTube. Potom, ak ste určite pozerali Super Hostile mapu The Legendary s Lukom, tak sa za ten hlas moc ospravedlňujem, teda ja. No teda vlastne by sa mal on, ale je to aj moja chyba, že som mu nepovedal, že by mal natáčať cez Audacity, lebo ja tam mám úplne hrozný hlas a dúfam, že v tomto sa asi zmení, že bude trošku lepší a bude viac vystihovať pravdu. Ako ten zvuk. A neviem, prečo som začal ťažiť tento strom. Počkajte. To by malo byť v pohode, dobre? Tak. Neviem, prečo som začal ťažiť tento strom. Lebo ja tieto stromy vôbec úplne neznašam. Tak, neviem prečo, tak nevadí. Teraz čo? Rozmýšľam nad tým. Čo tu tam je hento? What's the... Tam je nejaký dom. Čo to... Čo to je nejaký dom? Čože? To neviem čo je. Ty vole. To ma úplne zaskočilo. Neviem, či to je v Minecrafte ako normálne od 1.4.7 ako generovanie, ale to dosť pochybujem. Ale módy nemám také, že na generovanie nejakých stavieb. Wow. Tak to fakt netuším čo je. Dobre. Tak. Tak. Dobre, presne mi to vyšlo. A ideme sa pozrieť, aký je obsah vo vnútri. Keldrom. Jo, kvetinač. Tak z tohto som úplne zaskočený. Nevadí, ale aspoň sa tu zabývam. Urobíme si česty. Takto, česty. 2 tam budú stačiť, že? Dobre. Tak. Ale vážne dosť uvažujem, z čoho vlastne tento domček môže byť.
Z akého módu? Však ja mám iba Optifine, Mod Loader, Texture Pack 33 Faithful, HD, tak. Mimochodom to všetko bude v popise videa, ale tento domček ma úplne zaskočil. A že som nebudol na Raze Miri mapku, to čo je tá hore, hentam. Tak, aj keď nechápem prečo ju dobre nevidím, ale tak na budúcom dieli už bude lepšie. Dáme si waypoints, dáme add a dáme, že home. Tak farbu si dáme fialovú. Počkať, fialová sa robí ako? Tak to by sa mala, nie, počkaj. Nie, to sa by sa malo s týmto, áno. Dobre, tak prišiel sa na to. Dead point disable by mali byť tak, dobre. Tak. Home tu máme nastavený. Menu, ešte keyconfig si dáme. Set waypoints mám na C. Toggle zoom si dáme trebárs na toto, na X, na Ičko a toto large map si dáme na čo to dám? Na C. Dobre. Takže mapu by som mal. Tak, toto bude cancel, dobre. Toto bude priblíženie mapy o takejto iba. Trošku blbosť, nevadí. Dobre, tu sú aj krávy. No dobre, takže ďalšiu vec, ktorú by som chcel teraz... som si to nedal tie veci, ja som bro. Ďalšiu vec, ktorú by som chcel urobiť, sú asi tie ovce. Je presne poludnie, tak tie ovce by sa mi šikli. Je najvyšší čas ich hľadať, lebo podľa svojho šťastia ich nenájdem. No tak skoro. A tie zvuky sa bojím, že budú trošku moc nahlas. Dáme si ich na 2 iba tak. Teda ak ich bude vôbec počuť. Lebo ich teda dosť počujem. A to čo je? Ja som iba povolil generovanie... už som sa zlakol, že to je niečo iné, ale tak ešte že... Dobre, takže tu máme vesničanov, alias villagerov. Takže... jak to... Dobre, máme tu aj ovce. Idem sa pozrieť do kovárne, či tam náhodou... netreskajte tými dverami. Zase bugnuté všetko, že v tomto štrku po anglicky je to gravel, no. Ale tu hľadám kováreň. Blacksmith. Alebo teda aspoň nejakú čestu, bo mne sa tie ovečky nechcem moc zabíjať. Ale kierotky tu máme, ale to asi tak rýchlo moc nenájdem. To je fajné generovanie, toto úplne. Čo ponúkaš? 3 emeraldy za jeden bookshelf? No to si môžeš, vieš čo. 1 emerald za chleba. To práca asi tak si bude ponúkať. Nie. Ale mojou náplňou by ako tejto série by bolo asi nejaký hrad alebo aspoň väžu postaviť. Áno, kopírujem, vieme všetci. Ale nejakú väžu, v ktorej by som sa mohol zabývať, lebo teraz hrám s Lukom tú mapu do Legendary a tam, čo sa pozerám na tých creeperov, jak tam furt vybuchujú, tak to by som nechcel, aby sa stalo aj s mojím domom. Takže radšej postavím nejakú väžu s nejakou priekopou, kde padnú proste a už sa odtiaľ nevylondia, proste nevyskočia odtiaľ a to by bolo tak najlepšie. Dobre, prepáčte ovečky. Nemekaj. Dobre, máme jednu vlnu. Budeme mať... Takže teoreticky by sme mali mať posteľ. Ja som retard. No asi hej, však naberem mobilie, nie? Tak, mobilie. Papa, ty sa poď sem. Ty sa poď sem. A vy sa spolu párite. A jednu z vás zabijem. Potom sa vy spárite navzájom. Počkaj, pozor. Ja chcem bielú vlnu. Ja som rasista. Poď sa! Nie. Dobre, tak ti zabijem otca. Teda dúfam, že to je otec. Dobre. Tak, zemri. Zemri. Zemri, zemri. Jo. Poč... Tak, nevadí, ja som si nevšimol, že už mám 3 biele. Ale tak... To dúfam nebude nikomu vadiť. A tak nad tým rozmýšľam, že by som si to predsa len sem išiel zaniesť tie veci. Áno, dobre, idem.
len teraz ti sa vrátim domov. Sekol som si tlačítko. Tak. OK, ale toto ste mi až úplne všetci moc zľahčili. Ty vole, to generovanie. Tu mám cavey, hen už mám uhlie, všetko. Ty kokso. Ty prasietka? Farma na prasa? A toto je úplne zabité. Bereme veci. Kým sa tá cesta rozbije, tak čo asi tak o našom channeli. Sme noví a ako channel na YouTube scéne, hlavne na tej slovenskej. A dúfam, že tu teraz netrepem kraviny, lebo to počkaj, to mi nič nedropne. Ale tak ja neviem, čo také o nás napríklad. Neviem. Fakt netuším. Budeme asi dotočíme tú Legendary Super Hostile mapu. Ja dotočím toto. Teda až tak skoro, lebo tak 40 dielov typujem, že by bolo po 15 minútach, takže to by mohlo byť vyhovujúce. Samozrejme, že to nebudem opakovať, ale tak, že pokiaľ sa budú videá páčiť, tak, že odber a tak, však to poznáte všetci. A tak ja sa budem snažiť tie videá čo najlepšie točiť a budem sa snažiť proste vylepšovať a vy nezabudnete napísať svoje názory do popisu videa, do komentárov pod videom, si to furt myslím. A my sa to určite budeme snažiť lepšiť. Napríklad, čo som si pozeral to video s Lukom, tak mne sa moc nepáčilo, pretože sme úplne boli nerozhodní, že kam, ako, prečo. Takže ja by som sa to snažil zlepšiť. A tí zombíci vykopnú dvere, že? Tak počkaj, sa tu sníkovačom. Nie, ja som ťa nechcel, sorry, ja som ťa nechcel trafiť. Tak, rýchlo, sa to idem radšej zabarikadovať. No. Peaceful. Dáme na easy. Ja som lama. Back to the game. Zaundím sa a idem spať, vyspím sa. Dobre. Takže. Koľko asi tak máme minút? 10. No tak to ešte dáme. To ešte. Neviem čo teraz spraviť. No, aj Enderman. Dobre, sa bojím. Ale to nie je podstatné. Mohli by ste takisto lak úplne mega veľký. Neviem, prečo mi to tak seká strašne. Neviem, či to bude frapsom, alebo čím. Tak. Frapsom to nebude. Nie, neznášam lagy. By to malo ísť v pohode. Nejde to v pohode. Prečo sú tie lagy, sakra? Sakra, lagy. Neznášam lagy. Neznášam tie večúrané lagy. Koľko už natáčame? Natáčame cez 13 minút. 14. Takže ja by... Tam je ten buzeran furt. Takže ja by som sa asi so Skeletonom aj so všetkými rozlúčil. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte like a ak nás chcete ďalej pozerať, tak dajte odber. Samozrejme, že link bude v popise videa na všetky tieto mody, teda pokiaľ ho tam dám, na ten Optifine, Modloader, Raise Minimap a 32 Faithful Texture Pack. Dali ho dole. Na 32 Faithful Texture Pack a pokiaľ chcete ďalej pozerať, tak nezabudnite dať odber. Toto video by ste mali nájsť 13. alebo 12.2., čož je útorok alebo pondelok. A to by bolo asi všetko. Tak ja sa s vami lúčim a čau.